Ahojte, v dnešnom videu si budeme dorábať do E46 Shift Light indikátor, alebo respektíve blikanie pri určitých otáčkach. Ledečku som si dorobil sem do tohto červeného pola. Je to červená ledka a budeme si inštalovať takúto homemade krabičku s Arduinom a s programom. Je tam vnútri relátko a malý jednoduchý obvod, ktorý vám rozkreslím potom. Čiže budeme si to inštalovať sem pod tento spodný plast, ako je OBD2 konektor, do ktorého sa budeme vlastne napájať a z toho budeme brať informácie. Mám vyvedené z budíkov vlastne dva kabliky, tady to dole zozadu až sem na ten spodný kryt a tie budeme vlastne napájať ešte do tejto krabičky. Čiže poďme si to rozobrať, namontovať a ukážem vám vlastne, jak to funguje a čo sa s tým vlastne zmenilo a čo to vlastne robí. No, takže kabeláž máme zatiaľ na to OBDčko pripojenú takto na hulváta. To sa potom bude ešte prerábať, zatiaľ sa to ide len testovať. A bude sa to prerábať normálne na konektor do OBDčka vlastne znútra, alebo respektíve zvonka na normálne pripojenie. Zatiaľ je tu vyvedené takýto 5V adaptér s indikačnou ledkou. Nech to svieti, keď to je zapnuté. A dobre, krabičku máme pripevnenú tu obojstrannou páskovo, tento spodný plast. A čo sa týka kabeláže, tak trvalý plus, to je pin 16. Tu sa mi zdá, že 16, áno, pin 16 trvalý plus. Potom tuto dva piny v strede vrchnej rady mínusy a potom na druhej strane čierny je signál na otáčky. To nám ide potom do tej krabičky a tento farebný káblik mám vlastne vyvedené plus a mínus od ledky, ktorá je vlastne v budíkoch, čiže odtiaľ ide sem. Si to teda doložiť. Tu sú potom na tomto spodnom kryte sú tuto 1, 2, 3 šrob a tu je jeden plastový klip a potom ho len vytiahnete a dáte ho dole, čiže není to nič náročné. No, čiže hovorím, jeden klip, jeden šrob, druhý šrob, tretí šrob, všetko krížové a malo by to byť. Tu sú ešte potom také dve sponky plechové, ktoré to treba proste len vytiahnuť odtiaľ a opatrne, aby ste si to nezlomili. Tu máme teda zdrojový kód. Prvé dva riadky sú vlastne vstup a výstup do Arduina, ktorý teda príjma a vydáva signál. Nižšie je vlastne funkcia, ktorá nám spôsobuje to blikanie a dole je vlastne špecifikované, od ktorých otáčok, po ktoré otáčky to vlastne bude blikať, respektíve bude to spúšťať ten pin 6 na Arduine. No. Tu máme teda rozkres zapojenia. Pôjdeme úplne od konca, teda ledka s odporom v sérii 330 ohmový odpor, napojené na 12V cez relátko, cez spínaný kontakt a do relátka nám ide teda signál zapnutie, trvalých 5 a minus, respektíve ground. Relátko sa spína teda z toho signálu digitálnymi 5V, ktoré Arduino dáva, a na vstup tzv. Signál RPM do Arduina bolo potrebné vytvoriť napäťový delič, keďže 46 dáva na pine 9 v OBD2 konektore 12V frekvenciu podľa určitých otáčok, čiže to bolo potrebné stiahnuť na cca do 5V napätia ten signál, aby to neodpálilo tú dosku Arduina, aby to bolo funkčné.